s nejakou veľkou kapelou v Čechách? No, asi niekoľko, neviem, ktorý teraz myslíš. Ten posledný nejaký veľmi úspešný. Skús nám troška priblížiť. Prípadne, aké pesničky máš nové, aké CDčko a kedy vyjde? Tak, vlastne také úplne najnovšie, to je to, že ako si hovoril, ja som sa pred necelými 2 týždňami vrátil vlastne z takej púce, som bol trochu putovať pešo po Španielsku a vlastne vznikla tam úplne nová pesnička, ktorá sa kde bolo, tam bolo a natáčali sme k nej teda tento týždeň videoku v Tatrách a bude to úplne aj mojich milovaných. Čiže bude to taká pesnička od srdca, možno trochu pomalšia, výnimočne, ale veľmi sa teším na vydanie, ktoré vlastne príde niekedy asi do 2 týždňov, možno do týždňa uvidíme. Bude to taká srdcovka, ktorú fakt cítim a moc sa teším. Perfektne, počúvaj, viem, že teda neviem, či sleduješ reklamy, ale žiaľ Bohu, na Slovensku začali troška, úplne tam mánia vianočná, ale nechcem sa pýtať na Vianoce, len chystáš niečo pre fanúšikov, alebo konkrétne tuto pre Trnavčanov, kedy ťa najbližšie môžu vidieť a zažiť, okrem Arkadie dnes? Už v auguste začali Vianoce v Prahe, no už stromčeky všade. My sme vlastne minulý rok vydali vianočnú pesničku, čiže každý rok nebudem robiť vianočnú pesničku. Ty si to fantasticky zariadil, podľa mňa tantiemy do tvojej 99-ky a ešte ďalej. No to by sme sa vedeli baviť o tantiemu, ako to je teraz, ale náš parádka ide, no. Takže, kedy ťa môžu najbližšie dať, okrem Arkádie vidieť tvoji fanúšikovia a kde? Tuto na západnom Slovensku. Fúha, ináč to je celkom problém, my sme hlavne v Čechách, ale je to na Facebooku, oni vedia, skrátka na Facebooku komunikujeme dennodenne a myslím si, že budeme v Bratislave, čo skoro budeme aj v Novom Rodnom Mikuláši a no a tak. Ozaj, máš tu iba krátku zostavu Muzikany Hope, budete iba 2, ale nám to bohate stačí, tešíme sa chlapci, že ste prišli. Inak vítam aj klaviristu, môžeš nám ho aj predstaviť? Predstavujem vám Mareka, on bude rozprávať, môžeš sa spýtať. Marečku, ahoj, ty máš krásne gati, ty si sa tak klaunovsky zladil k nám, teda tak oslavne, vítaj medzi nami. Vítam, môžete sa tu narodeniny, tak sa patrí. Dobre, chlapci a dievčatá, tešíme sa, ideme na to!